V Bratislave na Mladej garde sa v sobotu konal pilotný atletický projekt Majstrovstiev Slovenska do 23 rokov. Septembrový termín síce každému nevyhovoval, ale minimálne našej mládeži, ktorá sa pripravuje na svoje olympijské hry do Buenos Aires, prišiel vhod. Najprv sa ale venujme Gabike Gajanovej, ktorá na 800-ke nemohla mať konkurenciu a vyhrala v čase 2:14:55. Avšak upútala o čosi skôr výkonom na 400 metrov. Tam si utvorila nečakaný osobný rekord 55:19 a tento výsledok môžeme označiť ako za jeden z najzaujímavejších na podujatí. Musím povedať, že ma to prekvapilo. Do toho preteku som išla s tým, že skúsim zabojovať o to víťazstvo. Nechcela som si minúť všetky síly, pretože som vedela, že pobežím ešte 800-ku. Čiže to bolo v podstate také rozložené. Vyviezla som sa za Mirkou Cidorikovou a potom som bežala, čo to dalo. A osobačík som naozaj nečakala, ale to je tak vždycky, keď to čakám najmenej, tak vtedy to padne. A som veľmi rada, že to padlo takto na koniec sezóny. Takže je tam potenciál byť ešte rýchlejší? No, ale už si to necháme na budúci rok. Dobre, a čo k tejto 800-ke to vyzeralo, že si kontrolovala? No, v podstate toto bolo hlavne také, aby som na víťazstvo, dá sa povedať, že som bežala tak na istotu, nechcela som už... Ako som povedala, je koniec sezóny, čiže už netreba behať nejaké časy. Čiže som bežala tak na istotu, aby som zvíťazila a podarila sa mi to, takže som rada. A poďme sa venovať trojici, ktorá štartovala tu v Bratislave a o týždeň už cestuje na olympijské hry mládeže do Argentíny. Victoria Forster bude za morom štartovať na 200 metrov. Tu bezpečne vyhrala stovku s časom 12:31. Dnešný beh bol taký, že idem sa iba prebehnúť, lebo... Bola som taká, že neviem, čo mám čakať, lebo je to také, no, neviem. Ale tak verím, že v Buenos Aires dám do toho všetko a dopadne to, čo najlepšie. Čo spôsobilo pre teba takéto nečakané predĺženie sezóny? Predsa tá príprava by bola úplne iná? No, bola by veľmi, veľmi úplne iná. Ale ja som veľmi rada, že to dopadlo takto, lebo keď mi trenérka povedala, čo mala som ňou v pláne, tak som sa na tom tak, že... Bože, ďakujem, že toto Buenos mi zachránilo tú letnú sezónu. Do Buenos sa tešíš, čo tam chceš dosiahnuť? Tam budú predsa iné superky, aj z iných kontinentov? Teším sa tam, veľmi nové skúsenosti naberiem a chcela by som tam určite si zlepšiť osobák a do čo najlepšie tam skončiť. A aby to dopadlo oveľa lepšie, hlavne ako na Európe. Aj Andrej Paulíny potvrdil, že je na tom dobre, išiel si pohodové tempo a nemal žiadne problémy, aby získal titul medzi 23-kármi. 1500 metrov zvládol za 4:03:60. Fyzička určite nebude ako už na Európe, ale trénujeme a uvidíme, čo sa podarí. Tento celý posun tvojej prípravy niečo spôsobil, pretože predsa už by ti to končilo celé? Tak určite, človek je už unavený. Tá sezóna je dosť dlhá, tým sa ešte natiahla v podstate o mesiac. Ale je to pre mňa veľká čest, že tam môžem ísť a absolvovať tam tie preteky. S trénerom ste sa možno rozprávali aj o nejakých cieľoch, čo by ste tam chceli dosiahnuť, alebo to necháte tak, ako budete improvizovať, čo sa tam bude diať? No pravda, že to sa nedá, to už tam pôjdu najlepší z celého sveta. A to je ťažko takto povedať, už ani na Európe som si nedával veľké ciele. A to športové ešte asi tam bolo. Ale toto už predsa len budú na iné iná konkurencia tam. Afrika a všetky tie veľké kontinenty, tak bude to zaujímavé. Určite by si to ale nevymenil asi za koniec sezóny? Pravda, že nie. To sa nedá ani povedať, aký som šťastný z toho, že sa tam že to idem absolvovať. Osobný rekord si behu na 200 metrov utvoril Oliver Murcko. Ten naplno zatiahol už po štarte a v závere ešte akoby zrýchloval. Čas 21:47 ho mimoriadne potešil, ale i prekvapil. Nečakal som. Sme v strede prípravy pred Argentínou. Tréner hovoril, že tak 21:80 by som mohol bežať. A vyšlo to rýchlejšie. 21:47 osobák. Takže dobre. No ťa to prekvapilo, keď si videl, aký to je čas? Aha. Hej, prekvapilo ma aj to, že som bol prvý, lebo myslel som, že máte kýš. Sa budeme nejako natiahovať a nejak nakoniec nie. Ale on už bol unavený aj po stovke, po všetkom, takže... Som spokojný. Súvisí to možno aj s tým, že tebe sa predĺžila sezóna, že vlastne sa pripravíš ešte na Buenos? Hej, určite súvisí. Teraz veľa trénujeme, takže zároveň aj veľa regenerácie, takže je to také dobré. Len začala škola a mám toho viacej, ale zvládam to. Čo ti tento beh vlastne prezradil pred Buenos? Fú, no mne.
Neviem, asi akurát tak to, že sa dobre pripravujeme. Zabehol som si osobák, takže vidím to pozitívne. Je nejaký cieľ, čo by ste tam chceli možno dosiahnuť? Neviem, ako určite by som chcel aspoň osobák si dať a dobre sa umiestniť, je to veľký pretek. Naši mladí reprezentanti sa teda nestratili u nás v kategórii do 23 rokov a verme, že sa nestratia ani vo svetovej konkurencii medzi 14 až 18 ročnými. Buena surte!